Vážená pani veľvyslankyňa, pán minister, dámy a páni, naozaj začnem tým, aby som aj ja vyjadril nielen svoju vďaku, ale aj obdiv voči vláde rakúskej a voči ministrovi obrany, ktorí veľmi ústretovo pristúpili k našej žiadosti a ja to považujem za úžasný princíp alebo signál alebo potvrdenie solidarity a priateľstva medzi našimi krajinami a som za to veľmi vďačný. Zároveň by som chcel povedať, že som veľmi rád, že ten priebeh toho testovania v súčasnosti prečí očakávania, ktoré sme mali nielen v ostatných dňoch, ale ukazuje tiež tým, ktorí spochybňovali to, či sa to dá alebo nedá uskutočniť, že sme sa všetci zomkli a je jedno, či sú to ozbrojené sily Slovenskej republiky alebo rezort obrany, či sú to iní členovia vlády, ktorí naozaj neskutočným spôsobom pomáhali, ale sú to samozrejme aj samosprávy, zdravotníci, prichádzali včera v neskutočných počtoch sa nám hlásili a